Sme v Kolárove na Malom Dunaji, zhruba 20 km od Nových zámkov a sme tu cielene, pretože v Nových zámkoch a v okolí dnes budeme hľadať trojizbové domy. Nejaké pokojné lokalite, kde nie je veľa susedov. Lepšie ceny? Aj cenovo je to určite výhodnejšie mimo mesta. Keď sa bavíme o okolí Nových zámkov, aké okolie máme na mysli? Do tých 15 km. Maximálne, hej? Tak koľko do toho chceš a môžeš investovať? Tak, limit mám 150 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.